Au moje koule, au moje koule, au moje koule. Tak, a konečne nejaký legálny európsky bicykel. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a pred sebou mám Duo C29 Lite. C29 od tohto výrobcu je pravdepodobne najpopulárnejší ich model a tento rok priviezli do Európy model Lite a model Max. Oba tieto e-bajky si vyskúšam, otestujem, zrecenzujem. No a tuto máte prakticky to najlacnejšie, čo Duo v Európe ponúka. Za nejakých 600 eur dostanete 250W motor, 13 A baterku a hlavne je to jeden z mála výrobcov, ktorý ešte vôbec v balení vám nechá aj plyn. Čo je podľa mňa veľmi dobré. No ale uvidíme, ako sa tento bicykel ukáže v praxi. Začíname. A keď som už spomenul, že tento bicykel je to najlacnejšie, čo Duo ponúka, tak ho kúpite za 609 eur aj s nejakým tým kupónom a v popise tohto videa nájdete odkaz a aktuálny kupón, za ktorý si viete tento e-bike kúpiť. No a poďme sa rýchlo pozrieť na to, ako to vyzerá vo vnútri a aké sú hlavné základné parametre tohto e-bajku. Preberme si základné parametre Lite verzie Duo C29. Je tu trochu iná konštrukcia a povedal by som, že celkovo je bicykel o niečo menší, ale konštrukcia mi príde lepšia ako pri predchádzajúcich verziách. Vo vnútri sa nachádza batéria pracujúca na 36V systéme s celkovou energiou 468 Wh a nad kľukami je vo vnútri umiestnený 16 A ovládač. Ak niekoho zaujíma šírke ridiel, tie majú veľmi solidných 67 cm. Lite verzia má menšie kolesá oproti štandardnej verzii, no fúkame ich až na 6 barov. Rozhodne poteší pružinová vidlica so zdvihom až do 85 mm. Škoda, že sa nedá nejako upraviť tuhosť alebo to úplne zablokovať. Brzdy tu máme štandardné lankové so 160 mm kotúčom. Všimnúť si môžete aj Julet konektory na riadidlách, čo sa mi veľmi páči. Tak ako som avizoval na začiatku, máme tu legálny 250W motor s planetárnou prevodovkou so špičkovým výkonom až 672W pri plnej batérii. Veľká škoda, že tu máme jediný prevodník a ten má len 42 zubov a vzadu to máme s rozsahom 14 až 28 zubov. Pri šliapaní do kopcov by sa tu určite hodilo mať viac možností na prehadzovanie. Svetlá. Hlavné svetlo, nič moc, ale na také mestské použitie bude pravdepodobne postačovať a komu nie, bude potrebovať prídavné svetlo. Zadné svetlo je výrazné a brzdové ešte výraznejšie. Super, za to chválim výrobcu. A pozrite sa teraz na tie reflexné lémy pneumatík. Keď na to trochu prisvieti svetlo, je to perfektné. Toto je podľa mňa lepšie ako odrázky. Duo C29 Lite nie je žiadna ľahká váha. Podľa výrobného štítku e-bike váži 28 kg. No a takto to vyzerá vo vnútri. Nachádza sa tu 16 A ovládač. Taká úplne štandardná vec. Všetky konektory, aj keď vy to tu poriadne nevidíte, tak sú zasilikonované, čo je dobré znamenie. No taký štandard by som povedal. Je to tuto dole, všetko schované. Ešte predtým, než začnem hovoriť o jazdných vlastnostiach, chcem povedať to, že plyn, ktorý je tu, vám nebude od začiatku fungovať správne. To znamená, že potrebujete si odblokovať plyn a urobíte to tak, že stlačíte brzdu a takisto aj stlačíte a držíte plyn, máte vypnutý displej a potom stlačíte zapínacie tlačidlo na asi 7-8 sekúnd. Ukáže sa vám na displeji číslica 31 a vy máte odblokovanú rýchlosť na 25 km za hodinu, ale na plyn. Takže nemusíte stále pedálovať. To sa vám môže určite hodiť. Taká trošku možno škoda je to, že je to iba tých 25 km za hodinu, ale Duo chce vyrábať legálne bicykle, ktoré môže predávať v Európskej únii, takže inú možnosť v podstate ani nemá. Čo sa týka jazdných vlastností, treba si uvedomiť to, že C29 Lite má v podstate pás senzor, takže trvá nejakú otáčku, pokiaľ sa ten motor rozbehne a vy sa tým pádom aj lepšie rozbehnete a takisto keď prestanete pedalovať, asi polsekundové oneskorenie je, čo nie až tak zle, keď si zoberieme, že toto je vyslovene základný model výrobcu. Inak sa jazdí na tom dobre, sú tu lánkové brzdy, ktoré si treba ešte pred prvou jazdou rozhodne nastaviť. Displej je dobre viditeľný, je úplne jednoduchý. Škoda, chýbajú mi tam volty, ale asi to tam nebolo kde dať.
príde mi taký škôlkársky, vyslovene, sú tam 3 či 4 farby. Tam rýchlosť zase ukazuje dobre, ale mohli tam byť volty a mne trošku je ľúto a vadí mi, že tu Duoc nenechal tie svoje populárne displeje, ktoré boli úplne fenomenálne, dali sa prepojiť s mobilnou aplikáciou, boli vidieť volty a tak ďalej. A našťastie verzia Max má ten displej a ja sa veľmi teším na to, až to budem testovať. K jazdným vlastnostiam chcem ešte spomenúť to, že konečne Duoc vyslyšal moje prosby a aj základný model e-bike dostal zadné brzové svetlo, čo zvyšuje jednoznačne bezpečnosť. A tento zadný nosič rozhodne podľa mňa všetci privítajú, pretože ak to chcete používať naozaj do mesta alebo na pohyb z nákupu domov a tak ďalej, tak určite oceníte tento zadný nosič, kde si dáte košík, tam si vložíte nákup a idete úplne v pohode domov. V zime je robiť dojazd trochu komplikované, pretože so znižujúcou sa teplotou sa menia trochu aj vlastnosti článkov v batérií. Preto je možné mať dojazd aj o 15 až 20% menší, než by som ho robil počas leta. Vo vnútri sa nachádza 13 Ah batéria, čo by mohlo byť málo, ale maximálna rýchlosť je tu aj tak predpisových 25 km za hodinu a pokiaľ viem, obísť sa to nedá. Možno výmenou riadiacej jednotky, ale to už je na vlastné riziko. Výrobca uvádza dojazd na úrovni 65 km, čo sa v režime s asistenciou dá považovať za pomerne reálne číslo. Toto určite nebude bike na veľmi dlhé vzdialenosti, najmä ak plánujete tajne používať aj plyn. V prvom rade podľa mňa je to konštrukčne celkom podarený e-bike. Za 600 eur tu máme pevnú, robustnú konštrukciu, dobre odpruženú vidlicu, ale ak máte váhu ako ja nad 100 kg, tak možno, že bude pre vás až moc mäkká. Ale do 80 kg si myslím, že to bude bohate stačiť. Máme tu Duet prepojenia. V praxi to znamená to, že ak sa mi stane nejaká nehoda, alebo budem potrebovať nejaký servis, niečo vymeniť na riadidlách, tak vlastne si len odopnem jednoduchým spôsobom to, čo mi tam prekáža, vadí alebo čo potrebujem vymeniť a nemusím šahať desi úplne dovnútra do útrob tohto bicykla a odtiaľ vymieňať niečo. Ďalej, máme tu zadný nosič. Pamätám sa, že úplne prvá generácia C29 nemala nosič, potom tam bola verzia R, ktorá nosič mala, ale stále tam nebolo zadné svetlo. Zadné svetlo s funkciou brzdového svetla je pre mňa osobne asi ten najväčší upgrade na tých C29, pretože to prispieva k bezpečnosti samotného bicykla a čo je veľmi dôležité pre aktívne mestské používanie podľa mňa. Duoc je jeden z mála výrobcov, ktorý ešte dáva zákazníkovi možnosť si zvoliť, či tu chce mať ten plyn alebo nie. Po určitom takom heku si viete ten plyn aj odblokovať, síce iba na 25 km za hodinu, ale pre tých, ktorí nechcú šľapať alebo sa chcú proste rozbiehať ľahšie, jednoduchšie, tak ten plyn naozaj ocenia. Je to viac menej stále legálny bicykel až na tú váhu, ale máme tu 250 W motor, takže eventuálne policajti by vás nemali otravovať. No a čo je tu dôležité spomenúť je rozhodne to, že tu máme aj výrobný štítok. Nie je to niečo, čo by som si ja osobne predstavoval, ale som rád, že konečne v Duoc už pochopili to, že ak chcú legálne predávať bajky v Európskej únii, tak proste ten výrobný štítok je tam potrebný. To, čo prispieva k bezpečnosti samotného e-bajku, sú aj tie reflexné prvky na rámoch kolesa. Je to vec, ktorú som už videl na niekoľkých bicykloch a je to určite lepšie ako používanie odraziek, prispieva to k väčšej bezpečnosti, ale hlavne to aj dobre vyzerá. A to je dôležité, nie? Ak chcete mať parádny mestský bicykel, je dôležité aj, aby dobre vyzeral. C29 Lite má jednoznačne najtenšie kolesa, aké som kedy na e-bajku videl. Môžeme ich fúkať až na vyše 6 barov a to vám vylepší dojazd možno, že aj o 10-20% viac, ako keď máte e-bike alebo bicykel, kde viete fúkať kolesa na maximálne 4 bary. Ak by som sa ešte vrátil k dizajnu bicykla, tak mojej ženuške sa veľmi páči to minimalistické matné čierne prevedenie bicykla a aj relatívne široké riadidlá, s čím ja osobne v podstate aj súhlasím. Nič väčšie prakticky na mestské použitie ja osobne ani nepotrebujem a je to bicykel, ktorý ide do 25 km za hodinu, s ktorým sa nedá skákať, ktorý sa nedá nejako inak využiť, čiže myslím si, že je tu celkom solidný kompromis. Majú nad 60 cm, takže dobre. A zároveň taká drobnosť, je to veľmi dôležité mať zvonček na cyklochodníku. Ľudia na to len dobre reagujú. Light verzia C29 má efektne v ráme skrytú aj 13 A baterku, ktorú keď si vyberiete, tak môžete ju nabíjať v pohodlí domova a celý bicykel necháte vonku alebo v kočikárni a tým pádom šetríte možno miesto, priestor vo vašom dome alebo byte. Jazdné vlastnosti sú v podstate priemerné. Nie je to ani dobre, ani zle. Pás senzor zaberá v podstate po prvej otáčke, čo je taký štandard, vypína sa takmer asi po pol sekunde, keď prestanete pedalovať
a nie je to nič, čo by ma tu rušilo alebo otravovalo. Máme tu 16 A ovládač a toto ja určite nebudem skúšať do ťažkých kopcov, pretože mi tu chýba vpredu dvojprevodník. Máme tu iba jednozubené koleso vpredu a vzadu je ten rozsah iba 7 stupňová prehádzovačka 14 až 28 zubov. Čiže je to na také štandardné mestské používanie, nie do veľkých kopcov, hlavne nie s jazdcom, ktorý má viac ako 100 kg. Mohol by som povedať, že pozitívom bude aj sedačka a aj to, že tento e-bike sa bude hodiť pre nízkych aj pre vysokých. Pretože ja mám 1,90 m aj s teniskami a viem si stále ešte výšku sedadla nastaviť o niečo vyššie. Takže do výšky 2 metrov sa to bude podľa mňa celkom aj hodiť. Ak ste nižší, takisto to nebude až také zlé pre vás, pokiaľ nemáte problém s nastupovaním na vysoký e-bike. C29 Lite má aj svoje také mušičky, muchy. Tou najväčšou muchou pre mňa osobne je displej. Duos má tie najlepšie displeje na trhu, aké som medzi kolobežkami a bicyklami videl. Neviem, prečo to nedali aj na túto Lite verziu. Namiesto toho tu máme taký 3 či 4-farebný hráčsky či detský displej, kde nie je vidieť volty. Tá viditeľnosť je celkom dobrá, ale neviete si tu absolútne nič nastaviť. Nemáte tu žiadne nastavenia, nemáte tu žiadne pripojenie s mobilom a tak ďalej. Je to ten ich najlacnejší model a škoda, podľa mňa to nie je moc drahá záležitosť tam dať lepší displej. Ale dobre, toto osobne mi tam asi najviac vadí. Druhou takou možno, že pre niekoho banálnou vecou sú pre mňa osobne hliníkové blatníky. Síce veľmi pekne ladia k celkovej konštrukcii bicykla, ale ak prejdete po nejakých kamienkoch, tak ich hneď počujete, hneď cítite a je to také otravné častokrát. Čo sa môže stať, samozrejme pri tejto rýchlosti a pri tomto type bicykla asi skôr nie, ale ak by sa ulomil ten hliníkový blatník, tak vám môže ublížiť. Ak sa ulomí plastový blatník, ktorý sa neulomí len tak ľahko, pretože je o dosť ľahší ako tento hliníkový, tak sa môže stať, že vám zablokuje predné alebo zadné koleso a vy sa môžete zraniť. Pôvodná C29, ak sa nemýlim, mala 3-stupňový prevodník a ten rozsah bol tam až nejakých 21 alebo 27 prevodov. Už si to presne nepamätám. Tu tých prevodov máme iba 7 s rozsahom vzadu 14 až 28 zubov. Takže toto nebude veľmi bicykel hodný do kopcov. Najmä nie so 100-kilovými a ťažšími jazdcami. Toto majte na pamäti, ak by ste si chceli kúpiť tento e-bike. Toto sa bude veľmi dobre hodiť po rovinách, po zvlnenom teréne, ale určite nie do nejakých ťahlých strmých kopcov. Iba v tom prípade by sa to hodilo, pokiaľ vaša kondička je dobrá. Lebo inak sa budete trápiť. Pretože je to 36V systém a máme tu 16 A ovládač, čiže v špičke ten výkon je niekde na úrovni 400, 500, možno 600 W. Viac ale nie. A či sa za tých 600 € platí? Nuž, to je dobrá otázka, lebo povedali by ste si, veď je to obyčajný bicykel, len tam má baterku a má tam nejaký ten motor. Podľa mňa sa to oplatí, pretože ak žijete v mestách a chcete chodiť z bodu A do bodu B, zobrať si košík, na nákup s tým vybehnúť a chcete sa prepraviť povedzme o dosť rýchlejšie, nechcete chodiť MHDčkou a má vaše mesto dobrú infraštruktúru cyklochodníkov, tak sa to náramne hodí. Nie je to drahá záležitosť, máte tu tenké kolesa, ktoré viete fúkať na až 6,5 baru, čo vám zabezpečí vynikajúci dojazd. No a Duo dáva konečne dvojročnú záruku v Európskej únii. Takže podľa mňa tento e-bike pre určitú skupinu ľudí zmysel má. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Duo C29 Lite. Verím, že vás video bavilo a ak hľadáte lacný, dostupný mestský e-bike, tak ste možno narazili na ten správny kúsok, ktorý sa vám bude hodiť. Určite mi napíšte do komentára, či sa vám toto video páčilo, alebo aké máte otázky, možno nielen na tento bike, ale aj na niečo iné, čo by som mal testovať, alebo čo som už testoval. A budem veľmi rád, ak budete sledovať môj YouTube kanál, nájdete ma takisto aj na Instagrame, TikToku a odporúčam vám sledovať aj veľkú slovensko-českú Facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, bicykloch a ďalších PVčkách, ktoré tam riešime. No a vidíme sa spolu pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.